Čo sa týka montáží, po väčšinu roka chytám, dá sa povedať, rovnakú montáž. Nevymýšľam, nešpekulujem, proste čo mi funguje, to používam. Jedine, že zjemním šnúrku alebo dám menší háčik, ale po väčšinu roka chytám to isté. Čiže háčik, tento konkrétne od Prologicu, obľúbený XC7, veľkosť číslo 6, stúžená šnúrka, ktorú vôbec nezvliekam, nechám tuhý povlak, rovnátko od Prologicu a hadičku proti zamotaniu. A na jeseň som začal skúšať namiesto olov betónové záťaže od UFO Sinker. Sú to vlastne záťaže ekologické. A čo je výhoda? Tieto betónové záťaže sa dajú dipovať. Nasiaknú vlastne zhruba 4%, majú nasiakavosť a do studenej vody nám uvoľňujú vlastne dip, ktorý použijeme ľubovoľný. Konkrétne keďže chytám na Mexicano, mám tam dip Mexicano. Záťaže do seba absorbujú tento dip, keďže majú 4% nasiakavosť. Po 2 hodinách v studenej vode, keď vyťahnem záťaž, stále ju cítim, takže je to vlastne plus k atraktivite, kedy to proste rybu zaujme a nemá si čo zobnúť, tak zoberie nástrahu z háčika. Tomu krásne zdoláme. Na háčik ešte dávam spomínané PVA pančuchy. Robím to vlastne kvôli atraktivite, nemám niečo na hlavnom mieste, alebo a hlavne aj kvôli tomu, že sa nám montáž pri nahadzovaní toľko nezamotá. To je asi tak všetko k montáži. Nemám čo špekulovať, ryby mi to chytá. Takže jedna šnúrka, tvár háčiku 1, rovnátko, gumička proti zamotaniu, vlastne klip s čepičkou na zavesenie olova. Nič zložité, šokový vlasec, môžeme chytať. Je začátek marca, už sa to trošku prubnúť, sa nás večeríva, podarí sa pekný šupík. Nechce sa mu môcť fotiť, sme ho prekvapili. Pekný bojovník, aj keď je voda studená.